Dnes sme Partizánskom spustili nový projekt na báze partnerstva Združenia miestnosti Slovenska, správcu dlhového systému a organizácie zodpovednosti výrobcov spoločnosťou Naturpack. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Za chvíľu sa pôjdete učiť. Cieľom ktorého projektu je naučiť vás ešte viacej a lepšie triediť. Odpad pred vytriedením nezabudnite stlačiť. Hodný ako opice, keď ich hádžeš do kontajnera, skákajúceho frajera do kontajnera sa oveľa viac zmestí. Stláčaj, skáč a dupoc. No vidíš, nebolo to ani zložité. Nech to treší. Recyklácia odpadu má zmysel. Ďakujeme, že ho triedite. Všetky informácie ohľadom tejto témy sme pre vás spracovali na naturpack.sk.